Už o 3 dní, v sobotu 23. marca, sa na Slovensku uskutoční prvé kolo volie prezidenta Slovenskej republiky. Volebné miestnosti budú otvorené od 7. do 22. hodiny. Voľby prezidenta boli vypísané ešte začiatkom januára a odvtedy sa naplno roztočil kolotoč ich príprav. Turci ich organizačne a technicky spolupráci so samosprávou a štatistickým úradom zabezpečuje okresný úrad Martine. Celá príprava prebieha podľa harmonogramu, ktorý vydal Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky. Dá sa povedať, že vlastne na ňom pracujeme už vlastne tretí mesiac s tým, že nedávno sme urobili všetky školenia vo vzťahu k starostom, predsedom, podpredsedom a zapisovateľom okreskových volebných komisií. Prebehlo to vlastne tak v Martine, ako aj v Turčianskych Tepliciach. Materiály, ktoré bolo treba vlastne vydať do jednotlivých obcí pre jednotlivé okresné okreskové komisie, boli všetky doručené, takže môžeme dneska konštatovať, že sme v celom našom regióne Turiec na voľby pripravení. Na priebeh volieb bude v okresoch Martin a Turčianske Teplice dohliadať okresná volebná komisia. Jej predsedom je na základe žrebovania Peter Vons z Hnutia Slovensko. Obidvoch týchto okresov sa nachádza 69 obcí. Dá sa povedať, že v každej obci je utvorená jedna okresková volebná komisia s výnimkou okresných miest. Mesto Martin má ich 52, okresné mesto Turčianske Teplice ich má 7, ale potom ešte majú mesta ako Vrútky, tí majú 7 volebných okreskov a Turaň so Sučanmi majú po 4 volebné okresky. O post prezidenta sa napokon bude uchádzať 10 kandidátov, hoci pôvodne ich bolo 11. Z volieb odstúpil Andrej Danko, kandidát SNS. Volebná kampaň pre prvé kolo volieb sa skončí v stredu úderom polnoci. Od tohto momentu platí volebné moratórium. Volebné moratórium vlastne začína od štvrtka. V tomto prípade to znamená, že vlastne končia veškeré, vlastne dalo by sa podať reklamy, je zákaz vylepovania ďalších plagátov, robiť akúkoľvek vlastne v tomto prípade reklamnú kampaň. Takže toto je obmedzenie, ktoré sa rešpektuje zo zákona. Právo voliť hlavu štátu má občan Slovenskej republiky, ktorý najneskôr deň konania volieb dovrší 18 rokov veku. Hlasovať sa môže vlastne tam, kde som zapísaný, vo voličskom zozname. V tomto prípade to znamená v okresku v mieste bydliska. Ak sa počas volieb nenachádzame v mieste bydliska, voliť na inom mieste môžeme len na základe hlasovacieho preukazu. Vydávajú ho obecné a mestské úrady. Požiadať o vydanie hlasovacieho preukazu pre prvé kolo volieb môžeme ešte osobne, a to najneskôr do piatku 22. marca v úradných hodinách. V meste Martin je to do 13. hodiny. Využiť hlasovací preukaz znamená, že ho môžem využiť v rámci celej Slovenskej republiky. Hlasovací preukaz mu vydáva príslušná obec alebo tam, kde má vlastne trvalé bydlisko. Minulý rok v septembri sme volili v parlamentných voľbách, v októbri 2022 naraz v krajských a komunálnych voľbách. Voliči už zväčša vedia, ako majú po vstupe do volebnej miestnosti postupovať, no nezaškodí si to trochu pripomenúť. Ten postup vlastne je štandardný, ako aj pri ostatných voľbách, vlastne pri tom, keď tam príde, ho vyhľadajú vlastne v zozname voličov. Na základe toho vyhľadania a preukázania s občianskym preukazom mu je následne vydaný voličský lístok, k tomu dostáva vlastne aj perforovanú obálku štátnym znakom a príslušnej obce. No a svojím spôsobom môže vlastne prísť k aktu, kde samostatne za toho plentov vykonáva ten akt hlasovania. Vlastne ako sa upravuje volebný lístok? Volebný lístok sa upravuje len zakružkovaním, krížik neplatí, takže vlastne zakružkovaním, s tým, že zakružkuje vždy vlastne iba jedného kandidáta z danej, na tej kandidátke, ktorí sú uvedení. Časť voličov sa zo zdravotných dôvodov nemôže dostaviť do volebných miestností, no na voľbách sa chce ešte zúčastniť. Ako treba postupovať v takejto situácii? Sú také dve možnosti. Dá sa to nahlásiť už vopred na obec, ktorá to vlastne potom odozdá príslušnej okreskovej volebnej komisii, alebo môže to urobiť aj v deň volieb, s tým, že tú požiadavku uplatní na okreskovej volebnej komisii a tým pádom požiada vlastne o tú urnu, ktorá mu bude doručená do miesta svojho trvalého bydliska. Ak sa v prvom kole nerozhodne o novom prezidentovi, čo sa vo všeobecnosti očakáva, bude nasledovať druhé kolo volie prezidenta. To druhé kolo bude hneď po Veľkej noci, tú prvú sobotu, 6. apríla. Bude v tom istom stanovenom čase, ak vlastne, ako aj teraz vlastne boli určené tie podmienky od 7.00 do 22.00 hod. Budú vydané nové vlastne lístky s tým, že na tom novom hlasovacom lístku vlastne budú uvedení prví dvaja, ktorí získali najväčší počet v prvom kole volieb. Únik radioaktívnej látky, zvládnutie komunikácie vo vyhrotenej situácii v nemocničnom prostredí i popáleniny. Aj takéto nasimulované situácie pripravili organizátori na edukatívno-súťažnom projekte Mad Games 2024. Mad Games Junior je súťaž práve pre tých mladších kolegov u nás, takže tie úlohy, ktoré tu dneska uvidíte a ktoré trénujeme, sú prispôsobené na ich vedomosti. Máme tu 11 tímov, ktoré sa skladajú vlastne z troch študentov. Väčšina študentov sú
sú teda z Jesenovej lekárskej fakulty u nás v Martine, ale tento rok máme aj napríklad týmy z Košíc a z Bratislavy. Súťažiaci museli kriticky myslieť, zvládať stres a hľadať riešenia. Museli absolvovať aj náročnú psychologickú úlohu. Komunikovali v situácii, v ktorej prevládali vybičované emócie. V úlohe si zahrali aj budúci herci z Fakulty dramatických umení v Banskej Bystrici. Pacientka dostala oznámené, že má rakovinu, ostáva v nemocnici na chodbe. Tam ju nachádzajú študenti medicíny, ktorí práve odchádzajú zo školy. A vlastne ich úlohou je zistiť, čo sa vlastne deje, stabilizovať ju a poskytnúť jej nejakú ďalšiu pomoc. Onkológii, tak jej pomôžu. Ten herecký prejav dáva takú autentickosť a naozaj pravdivosť týmto simulovaným situáciám a toto vzdelávanie vlastne touto zážitkovou formou má veľký zmysel. Ja som vlastne prenechal tu s tou rakovinou mojim kamarátkam. Ja som sa snažil postarať o tú negatívnejšiu, zápornejšiu postavu. Bolo to naozaj ťažké, pretože chcela jednak spáchať samovraždu, chcela vyskočiť z okna, bola agresívna, nedala si poradiť, nechcela sa upokojiť. Keďže budeme pracovať v tom zdravotníctve, tak budeme veľa takýchto situácií musieť riešiť. Čiže nám to len pridalo, aj keď sú riadne emócie z toho, lebo bolo to veľmi náročné po psychickej stránke. Som spokojná, že na tomto Mad Game sú aj úlohy zamerané na túto psychologickú pomoc, lebo to je veľmi dôležité a nie len na tú fyzickú. A je to super, že už vlastne od tohto prvého ročníka sa s tým môžeme stretávať. Medici museli riešiť aj rozsiahle popáleniny tela a dýchacích ciest. Museli poskytnúť prvú pomoc a privolať záchranku. Zvládli aj nasimulovanú úlohu s únikom radioaktívnej látky. Zmyslom úlohy bola hra radioaktívneho pexesa a hľadanie pojmov, ktoré spolu súvisia. Študenti musia pripomenúť tri základné zásady ochrany pred ionizujúcim žiarením, a to je teda, že vzdialenosť, čas a tienenie. Za každým sa im zvyšuje dávka zožiarenia, to znamená, že čím dlhšie tú úlohu robia, tak tým viac budú akože ožiarení. Tam hral rolu aj ten stres faktor, všade naokolo tá tma, aj tie kulisy a aj tie zvukové efekty. Budúci lekári si na Mad Games konfrontovali svoje teoretické vedomosti, ktorých majú počas štúdia dostatok, s nasimulovanou realitou v nemocniciach. Význam pre prax je obrovský. Chyby, ktoré tu spravia, si už zapamätajú, nikdy nezopakujú. Je to práca študentov, ale aj lekárov vlastne a zamestnancov fakulty. Je za tým veľa roboty, ale myslím si, že ten výsledok stojí za to. Šestinásobný svetový šampión s famóznou kariérou v tajskom boxe a kickboxe a tréner Vladimír Moravčík, ktorý má na svojom konte množstvo medzinárodných víťazstiev, sa po ukončení profesionálnej kariéry začal venovať aj mládeži a deťom. Cestu si našiel do Martina, a to na základnú katolícku školu s materskou školou Antona Bernoláka. Troška sa im určite do začiatku predstavím, dáme si nejakú spoločnú rozcvičku, zahrajeme sa a rozdelíme sa potom do štyroch stanovísk, kde detičky si vyskúšajú nejaké loptové hry, so mňou budú mať nejaké úpolové športy, na konci si spravíme nejakú autogramiádu, fotenie, donesol som im ukázať môj prvý svetový titul, opasok majstra sveta, takže myslím si, že sa budú tešiť. Deti počas cvičenia rozveseľoval Sloník, ktorý sprevádza športové osobnosti po slovenských školách. Dvojhodinovku telesnej výchovy s profesionálnymi trénermi si deti z Bernoláčky vysúťažili hlasovaním v projekte Tréneri v škole. My môžeme vlastne poďakovať žiakom, rodičom, učiteľom, trénerom, priateľom školy, všetci, ktorí sa zapojili minulý školský rok do hlasovania. Bola to vlastne taká súťaž, mohla sa ktorákoľvek škola nahlásiť a v rámci kraja sme mali najviac hlasov. Cieľom programu je vlastne zatraktívniť telesnú a celkovo šport pre deti, hlavne pri týchto maličkých deťoch, aby sa im šport páčil, aby chceli športovať vždy, aby mali vlastne ten vzťah športu a chápali ten pohyb ako radosť, radosť pohybu. To je množstvo pomôcok, ktoré sa používajú, to, čo deti dnes baví, potrebujú stimuly, všetko je takým farebným spôsobom, zážitkovým a formou hry. Športujeme a snažíme sa prekonať tieto prekážky. Váľali sme sudy, prechádzali sme polanie a
ešte sme prechádzali cez taký oval. Tento tým skáče tým, kde sme my, tak tam hráme s loptami, že keď povie pán tréner hop, musíme chytiť loptu. Dvaja sú leví a ostatné sú opičky a tie leví naháňajú tie opičky. Čo hovoríš na trénera? No, sú dobrí, aj milí je. Výborný. Je to strašne dobré, že ako môže byť práve na tejto škole svetový šampión. To dúfam, že bude hlavne presne pre nich motiváciou a vzorom a že ich to bude v prvom rade tešiť a že sa z toho budú smiať vraním a radovať sa z toho, z tej telesnej výchovy, lebo o tom ten projekt je, aby tie deti k tomu športu zliadali, aby mali k nemu blízko. Po akčnej dvojhodinovke zavítal Vládko Moravčík aj na diskusiu so siedmakmi a osmakmi. Projekt Tréneri v škole je zameraný na skvalitnenie hodiny telesnej a športovej výchovy a budovanie pozitívneho vzťahu k športu. Projekt prebieha pod zaštitou Ministerstva školstva a Národného inštitútu vzdelávania pre mládeže. Táto dvojhodinovka je prvýkrát, ale okrem toho už vlastne v Martine fungujeme druhý školský rok, takže vlastne máme troch trénerov. Teraz máme troch trénerov na troch školách a budeme sa rozširovať ešte o ďalšie dve školy, takže v okrese Martin budeme mať dokopy 5 škôl. Už je to nejaký ten piatok, čo prišiel Slovenský zväz ľadového hokeja s výborným nápadom, ktorého hlavným zmyslom je ponúknuť žiakom základných škôl viac pohybu v atraktívnom prostredí. Reč je o školskom korčuliarskom programe, ktorý sa na jednotku s hviezdičkou ujal aj v našom meste. Tým, že máme tu vlastne k dispozícii dve haly, tak je to samozrejme vždy v spolupráci vlastne so samosprávou, čiže s mestom, ktorým patrí takisto vlastne veľká vďaka a je to krásny projekt, kde vlastne všetci druháci a prváci vlastne majú túto možnosť počas školského roku sa prihlásiť na tento korčuliarsky kurz. A ako ďalej pokračovala táto legenda martinského hokeja a jeden z aktívnych trénerov s láskou sa venujúci deťom, aj keď možno prvý deň prichádzajú deti ustráchané a s hrôzou v očiach pri vstupe na ľad, ešte sa trénerom nikdy nestalo, že by sa niektoré z detí nenaučilo korčuľovať. Tým, že vždycky tie detičky prídu v pondelok, nevieme v akom sú stave, každý ten deň je aj tematicky nejako nastavený. Pondelok vlastne je zameraný trebárs na planety, v útorok máme vlastne tému záchrany zložiek, čiže vlastne sa stanú z detí záchranári, hasiči, požiarníci, policajti a tie hry sú vlastne na to prispôsobené. V stredu máme tu na obrovské dopravné ihrisko na celej ploche so značkami, čiže jazdia na auta, kde si vyrobia doma vlastne vodičské preukazy. A vo štvrtok zase triedíme odpad, čiže stanú sa z nich trošku také environmentálne deti a snažíme sa vlastne v nich vychovať aj túto zložku. Dobre bolo. Mne sa veľmi páčilo a chcela by som tu chodiť svoj každý deň. Takže ty tak rada korčuluješ, alebo si sa tu naučila korčuľovať? No, rada korčuľujem, ale 2 mesiace som už nekorčuľovala, tak som sa to tu znova ako keby naučila. A naučili ste sa aj niečo iné ako korčuľovať? Tak trochu. Ja brzdiť. A ja som sa naučila aj padať. A tu som počula, že vy ste sa tu učili aj o triedení odpadu a takéto veci. Áno, aj o vesmíre. Mne sa páčilo najviac útorok, lebo tam sme zachraňovali a bolo to také, že čísla sme tam mali a zdravotné čísla potom sme mali, policajtov a hasičov a tak ďalej. Veľký deň pre všetkých vzrastom malých, no skúsenosťami už veľkých korčuliarov nastal v piatok, kedy bol celotýžňový program ukončený slávnostnou olympiádou. Tam nechýbal olympijský oheň a samozrejme medaila pre každého účastníka. Tam už nechýbali ani rodičia či starkí, aby videli, aký obrovský kus práce deti spoločne s trénermi odviedli. Ono je to aj pre vás, pre trénerov v podstate niečo o tom, že vy sa musíte vžiť do tej roli dieťaťa, že vy sa tu v podstate tiež hráte. Áno, bez toho by sa to nedalo a my sme tu skutočne výborná partia a tak ako si to deti užívajú, tak dovolím si tvrdiť, že si to užívame aj my a je to pre nás taká zase príjemná zmena oproti tomu, čomu sa venujeme vlastne celý rok tým hokejistom, že toto je také, sú tu tie deti len na týždeň, takže skutočne ich môžeme rozmaznávať a nemusíme s nich vychovávať neviem akých veľkých športovcov. Čo hovoríš na trénerov, akí boli? Dobrý. Veľmi dobrý podľa mňa. Dobrý. Veľmi dobrý.
Najlepšie bolo, keď sme odchádzali a auto zvodili. Pamätáš si, Peťo? Teraz ti už aj trošku smutno, že to končí? No, je mi to veľmi smutno. Ešte aj mamina mi sľúbila, že ešte tu budeme chodiť. Keby si mohol, prídeš znova? Áno. Už len niekoľko dní nás delí od sviatkov jary, ktoré sú neodmysliteľne späté aj s prípravou svojich príbytkov. Okrem veľkého jarného upratovania, každá gazdinka sa snaží zútulniť domácnosť niečím farebným, veselým či príjemným na dotyk. A inšpiráciu môžete v týchto dňoch hľadať aj na výstave Turčianskeho klubu Pačvorku, bez ktorej si už mnohí príchod jary a oslavu Veľkej noci ani nevedia predstaviť. Aby sme umocnili to stretnutie rodiny na tú Veľkú noc, tak vlastne aj to prestieranie umocňuje tú chvíľu sviatočnú. Čo u vás nemôže na Veľkú noc chýbať, čo sa týka teda týchto vašich krásnych výrob? No u nás rozhodne dekorácie a prestierania a ešte aj proste iné, treba z nagauč, iné už je toto jarné, iné prestieranie, ale hlavne stolové prestieranie, vankúše veľkonočné. Naozaj človek opäť ani nevedel, na ktorý kúsok skôr zamerať svoj zrak, pretože pastva pre oči to bola od prvého stolíka až po ten posledný. Skrátka opäť sa len potvrdilo, že stačí čo len jedna maličko z pačvorku, aby ste si zo svojej domácnosti vytvorili to ozajstné čaro domova. Pekné je to, ja to poznám, ako aj viem tam, kde oni pracovali, takže som párkrát bola na tej výstave, tak keď som zbadala, tak im si to pozrieť. Je to krásne, to niečo nádherné a moja dcera, keď to prvýkrát videla, keď sme to tak, to odtedy stále musí niečo kúpiť, musí niečo darovať, alebo no niečo nádherné, že fakt toto by sa malo oceniť, toto fakt. Najkrajšia si, keď sa troška popchneš, o ten kameň, ktorý v ceste stál. Vždy, keď sa ma v takej chvíli dotkneš. Je to šiplavá robota, to vyžaduje veľa námahy a je to pekné, no. Je to také zaujímavé. Čo všetko už máte doma z pačvorku? No, veľké obrusy, potom na malé tieto, no veľmi moc. Hádam zo takých 80 kusov už určite. Ako sa vám pripravujú práve tieto jarné výstavy, keď naozaj všetko ožíva? Je to tak aj v prípade vášho klubu? Určite je. Už si volávame si, čo robíš, ideš mi pomôcť, alebo spravíme niečo spoločne, aj robievame, aj spoločne veci. A proste tešíme sa na to stretnutie na tých výstavách, lebo tá výstava nie je len o tom vystavovaní, ale tým, že to už robíme roky, dvakrát do roka, tak máme kopec kamarátok, priateliek, ktoré pravidelne prídu, popozerajú sa, ale hlavne ide aj o to stretnutie. Tak aj moje kamarátky už prišli sem tiež si pokúpia veci, takže skutočne, hej, krásne a ďakujeme, ďakujeme, ďakujeme. A jestli vám to nestačí, kdybych tam stála stovka žen, vyzvu ich tanci a to netančí. Mesto Martin sa stalo počas troch dní centrom streleckého športu. V tenishale sa zišli najlepší nominovaní strelci z celej krajiny na trojdňovej najvyššej slovenskej súťaži na majstrovstvách Slovenska v streľbe zo vzduchových zbraní. Martinské organizácie sú tradične, dá sa povedať, v tej vzduchovkovej sezóne špica, pretože robíme tu už od 2005. každý rok nejaké vrcholové preteky a tie organizátori sú fakt vynikajúci. Zúčastňujú sa tu 110 pištoliarov, 110 puškárov, dá sa povedať okrem reprezentantov, ktorí išli na sústredenie do Vrocławi pred majstrovstvami z Európy, prakticky celá slovenská špička. Sú tu namontované elektronické terčové zariadenia, ktoré je momentálne, dá sa povedať, taká svetová špica. A sú tu vlastne zariadenia, ktoré sú schválené medzinárodnou streleckou federáciou ako jediné, na ktorých sa dajú robiť takéto vrcholné preteky.
Rozvahu, presnú mužku, vytrvalosť a chladnú hlavu ukázali strelci v mix tímoch, v družstvách mužov a žien a v individuálnych disciplínach. Strieľa sa klasicky pištoľ, puška, na 40 výstrelov seniori, kadeti, nie, iba seniori, kadeti strieľajú 60, juniori všetko 60. Z Martinského klubu sa vo vynikajúcom svetle ukázali a majstrovské a vicemajstrovské tituly získali Katarína Kučová a Tereza Albertová. Darilo sa aj Miroslavovi Rutkajovi a Liborovi Čechovi v družstvách mužov. V kategórii muži sa v streľbe zo vzduchovej pušky 60 rán zaskvel a titul druhého vicemajstra Slovenska vystrieľal Ivan Vandlík. Prezradil, čo je pri súťaži najdôležitejšie. V streľbe je náročná hlava. Strieľa predovšetkým hlava, to ostatné, tých 95% je technika a nejak vybavenie toho strelca, ale pokiaľ človek nemá v hlave upratané, tak je to celé zle potom. V streleckých rebríčkoch postupuje aj mladá talentovaná Alica Polievková, ktorej sa darilo vo vzduchovej puške, v mix tímoch, v družstvách i v kategórii juniorky, v ktorej si vybojovala striebro. Dneska to bola veľmi pokojná súťaž, som dosť spokojná. A vlastne ten výkon mohol byť lepší, ale úprimne som si udržala hlavu na úzde a bola som taká dosť ustálená, to sa mi páčilo. Je lepšie mať trošku pokojnejšie, pomalšie tempo, aby si človek vedel uvedomiť, čo robí. A vlastne podľa mňa je aj najťažšie udržať tú hlavu a to tempo vlastne, aby sa človek do toho stále konzistentne vracal a stále strieľal v rovnakom tempe.